opäť stretávame na ďalšom podujatí v rámci nášho cyklu, čo predstavujeme osobnosti slovenskej politiky. Stretávame sa na pôde knižnice, takže som rada, že sa dnes môžeme prezentovať novú publikáciu venovanú výraznej osobnosti slovenskej a československej politiky Milanu Hodžovi, a síce publikáciu Milana Hodža o aktéroch medzinárodných vzťahov. Som rada, že môžeme privítať členov autorského kolektívu, vzácnych hostí, historikov, pána doktora Bystrického, doktora Zelenáka, doktora Honeca a samozrejme doktora Miroslava Pekníka, riaditeľa Ústavu politických vzťahov Slovenskej akadémie vied, ktorý bude moderátorom dnešného podujatia. Týmto mu odovzdávam slovo. Ďakujem pekne za úvodné slovo pani doktorke Jasemovej za Univerzitu Knižnicu. A teraz, vážení, dovolte na úvod isté antré, ktoré považujeme za potrebné urobiť. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítal na prezentácii knihy Milan Hodža ako aktér medzinárodných vzťahov, ktorá vznikla v rámci projektu Dni Milana Hodžu, venovaného najmä osobnostiam slovenskej politiky. Samotné Dni Milana Hodžu, ktoré sa od roku 2005 konajú každoročne pod zaštitou predsedu vlády Slovenskej republiky, sú širšie koncipovaným podujatím. Okrem vedeckej konferencie o politických osobnostiach obsahuje projekt aj ďalšie akcie, ako sú napríklad literárne súťaže, Hodžová esej pre stredné školy, ktorú organizuje bilingválne gymnázium Milana Hodžu v Sučanoch, a súťaž Hodžov novinový článok pre 13-15 ročných žiakov, ktorú zabezpečuje Základná škola Milana Hodžu v Bratislave v spolupráci s Národným osvetovým centrom. Oboch súťaží sa zúčastňujú aj žiaci slovenských škôl. Bližšie informácie o dňoch Milana Hodžu môžete získať, ak si pozriete plakát, ktorý je vedľa predaja kníh. Ide o Dni Milana Hodžu 2016, na ktoré pripravujeme už nové akcie aj novú konferenciu. Dámy a páni, ako je všeobecne známe, Slovenská republika bude od 1. júla 2016 predsedať Rade Európskej únie. To viedlo Ústav politických vied SAV k tomu, že oslovil predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a predložil mu pri tejto príležitosti písomný návrh na prezentáciu vyberených osobností slovenskej politiky. Konkrétne Milana Rastislava Štefánika, Alexandra Dubčeka a Milana Hodžu. Výsledkom bolo, že na základe dohody s odborom kultúrnej diplomácie Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky sme v zmysle nášho návrhu pripravili viacero akcií, a to aj s časovým presahom predsedníctva Slovenskej republiky v Rade Európskej únie. Takto sa už uskutočnili na pôde Univerzitnej knižnice v Bratislave akcie k Milanovi Rastislavovi Štefánikovi a československým légiám, ako aj k Alexandrovi Dubčekovi vo februári a v apríli tohto roku. Vážení prítomní, po priblížení širšieho pozadia dnešnej prezentácie knihy Milan Hodža ako aktér medzinárodných vzťahov mi dovolte na záver môjho úvodného vystúpenia, aby som sa poďakoval zástupcom Univerzitnej knižnice v Bratislave, že nám umožnili využiť priestory tejto prednáškovej sály. Súčasne naše poďakovanie patrí aj našim spoluorganizátorom z odboru kultúrnej diplomácie Ministerstva zahraničných vecí a vedeniu Klubu Nového slova, s ktorým dlhodobo spolupracujeme. Všetkým im ešte raz ďakujem. Dámy a páni, ďakujem vám za pozornosť a v nasledujúcom čase prajem užitočné a príjemné spoznávanie života a diela Milana Hodžu. Ďakujem. Dámy a páni, teraz by sme prikročili ku konkrétnej prezentácii knihy Milan Hodža ako aktér medzinárodných vzťahov. Táto kniha, ako bolo spomenuté, vznikla v rámci Dní Milana Hodžu. Tu sme už od roku 2005 vydali tri knihy k Hodžovi. Milan Hodža a integrácia Strednej Európy, Milan Hodža a agrárne hnutie a Milan Hodža, politik a žurnalista. Predpokladali sme, že tým sme hodžovskú tematiku v značnej miere vyčerpali. Po rokoch, keď sme sa venovali aj iným osobnostiam,
ako napríklad Dererovi, Štederovi, Šrobárovi, Blahovi, Štefánkovi, sme dospeli k názoru, že vlastne bolo by sa treba potrebné vrátiť znova k Milanovi Hodžovi. A prečo sa tak stalo, tak to už nám povie zostavovateľ publikácie, pán docent Vladimír Gonec, doktor vied. Nech sa páči, pán doktor. Vážené dámy, vážení páni, nepredmujem výpovedania. Pán doktor Pekník už povedal, že na téme Milan Hodža, štátnik a politik, sa veľmi už bližší čas, vlastne tej našej série ešte predchádza iná séria prác k Milanovi Hodžovi, ktorá sa začala v roku 1992 a bola potom zakončená v roku 2002 práve veľkým spisom Milan Hodža, štátnik a politik, a o krátky čas potom vyšla ešte v anglickej verzii. Čiže pre hodžovské dni v roku 2005 zahájili druhú sériu rozpracovania života dia politického prínosu Milana Hodžu. 2005, 2006, 2007 boli venované práve osobnosti Milana Hodžu, tak ako to je venované. Potom sme prešli k ďalším politikom, či už v tom zmysle partnerov Milana Hodžu, alebo ďalším významným politikom medzivojnového obdobia, špičkovým postavami slovenskej politiky. Ale keďže vo výhľade už sme mali, že v roku 2014, nie že to boli 10. okrúhle hodžovské dni, to nebola motivácia, ale že bude 70. výročie úmrtia Milana Hodžu, takže sa znovu vrátime k osobnosti Milana Hodžu a vrátime sa najmä k tomu, čo na jednej strane sme cítili, že bolo vlastne najmenej zatiaľ spracované z, povedzme, ideového a politického dedičstva Milana Hodžu. A čo na druhej strane sme cítili čoraz viac aj ako doslova teda objednávku a najmä zahraničnú objednávku. To, čo zaujíma zahraničných historikov, politológov, aj napríklad právnikov a ďalších, to je Milan Hodža práve ako nielen aktér zahraničnej politiky, ale najmä ako mysliteľ o medzinárodných vzťahoch, mysliteľ o zahraničnej politike, konkrétne mysliteľ o tom, ako na novo a lepšie usporiadať Strednú Európu, ako na novo a lepšie usporiadať Európu. Milan Hodža už od 60. rokov, medzi tými, kto sa zaoberá, kto vlastne ako prvý rozbehli disciplínu dejín európskej integrácie, už od 60. rokov Milan Hodža je skutočne považovaný a vysoko cenený ako veľký teoretik európskej integrácie. Preto aj toto v súvislosti, ktoré nám povedal už doktor Pekník, zasa k Milanovi Hodžovi vraciame. Milan Hodža, ktorý bol známy najmä vďaka svojmu spisu Federácia v Strednej Európe, spisu, ktorý išiel teda v svojej anglickej verzii ešte za vojny a ktorý teda vďaka tomu, že išiel v anglickej verzii, tak bol takto prístupný širokým kruhom badateľov. Ale na druhej strane problém bol v tom, že vlastne tí naši kolegovia, či z nemeckých, ktorí s tým začali, teda z nemeckých tých polinských univerzit, alebo Francúzi, ktorí sa k tomu veľmi rýchlo pridali, alebo aj ďalší, aj Talianov veľmi zaujíma Milan Hodža už 10 ročia, oni vlastne dlho nepoznali nič iné, iba tento spis Milana Hodžu.
Takže oni si ho veľmi ctili, oni si ho veľmi vážili, ale poznali ho skutočne iba takto jednostranne. Si najmä chýbalo, ako Milan Rožák k tomuto svojmu dielu, ktoré je dispozície na kolom, išlo po jeho divinu, ako k nemu dospel. Čo už o tej strednej Európe písal predtým, čo o strednej Európe písal v 30. rokoch, prípadne ako aj medzinárodné fórum, nie iba verejnosť v Československu, dokázala vnímať Milana Rožu. Ale aj skôr, čo Milan Rožu znamenal v 20. rokoch, čo Milan Rožu osobne prináša štúdiu veľmi chulostivej témy s úplne jednoduchým názvom, čo je to vlastne tá nová Európa po roku 1918, alebo to, čo v inom spise celkom rozumom sa nazýva pásmo malých národov medzi Nemeckom a Ruskom. To je to, čo Milan Rožu od začiatku 20. rokov nazýva novou strednou Európou, aby sa distancoval od všetkých konceptov, či už mýtu o Európy, iných konceptov strednej Európy z prvej svetovej vojny, alebo ešte teda od tých konceptov pred prvou svetovou vojnou, čo je problém stredná Európa, to sa pokúša rozširovať Francúzi od začiatku 70. rokov 19. storočia. V čom je teda Milan Rožu principiálne nový už na tom začiatku 20. rokov a ako Milan Rožu tú svoju tému stredná Európa, alebo nová stredná Európa rozvíja. To sú otázky, ktorých štúdiom nás doslova uverujú alebo žiadajú nás o to hraniční kolegovia. A znova, pretože Milana Rožu považujú skutočne za jedného, nechcem hovoriť na mese, ale skutočne teraz tých otcov Európy, alebo otcov zjednotenej Európy. Ale to je iba jedna dimenzia. O Milanovi Rožovi sa rozprával, že jeho najväčším životným cieľom alebo snom bolo stať sa ministrom zahraničných vecí Československa. Čiže nie iba sa zaoberať nejakými teóriami a konštrukciami medzinárodných vzťahov, ale fungovať ako praktický politik dimenzií medzinárodných vzťahov. To sa mu podarilo, ale na druhej strane sa mu to podarilo iba na niekoľko týždňov, čo bol skutočne ministrom zahraničných vecí Československa. Veľa historikov kvôli tomu vlastne podceňuje celú túto tému. Práve s tým odkazom však bol tým ministrom iba zo pár týždňov. Bol predsa oveľa dlhší čas ministrom poľnohospodárstva, on bol predsa oveľa dlhší čas ministrom školstva, ale najmä bol v tých najkritickejších rokoch, teda od roku 35, roku 38, premiérom Československej republiky. Čiže to je jeho hlavný politický prínos. V tom je hlavná politická váha politických aktivít Milana Rožu a tá zahraničná politika ho akože obišla, čo nie je pravda. Milan Rožu je aktérom zahraničnej politiky, Milan Rožu nie iba mysliteľ o témach zahraničnej politiky. Milan Rožu je kľúčovou postavou v zakladaní Československej akadémie poľnohospodárskej, alebo ako sa vtedy používal názov v slovenčine, teda Československá akadémia zemedelská, to je možno vybrať.
Už od roku 1924 Československá akadémia poľnohospodárska bola široko rozkročenou medzinárodnou inštitúciou. A už od roku 1924 sám Milan Hoža používal túto inštitúciu ako nástroj toho, čomu sa dnes možno aj troška prímodne hovorí paradiplomácia. Československá akadémia poľnohospodárska mala nielen svoje oficiálne styky po vedeckej línii k iným akadémiám, ktoré sa zamerali poľnohospodárstvom najstaršia, nech bola francúzska, jedna z najstarších bola tiež napríklad švédska akadémia poľnohospodárska, poľnohospodársky vied, ale táto inštitúcia rozvíja aj skutočne diplomáciu. Cez túto inštitúciu Milan Hoža rozvíja nie kontakty, ale skutočne diplomatické aktivity s agrárnikom z iných európskych krajín. Či už agrárnikom, ktorí sa v svojich krajinách podielali na vláde, alebo aj k tým agrárnikom, ktorí len, že boli momentálne opozície, ale boli, povedzme, politicky proskribovaní. Či už by to boli hneď po roku 1923 agrárnici bulharskí, alebo Hodžovi veľmi blízky republikánsky agrárnici chorvátsky v monarchickej Jugoslávii, vlastne protištátny element ešte v 20. rokoch a v roku 2020 celkom protištátny element. Ako s týmito ľuďmi komunikovať, ako s týmito ľuďmi robiť skutočne pokusy o nejakú stredoeurópsku politiku. To je jedna z veľkých tém Milana Hožu a tejto témy sa celkom úspešne zhostil v podobe vstupu, že sa to ďalej nielen dá rozpracovávať, ale aj treba rozpracovávať. Náš kolega bohužiaľ medzi tým neboli Jozef Arna z Historického ústavu Akadémie vied Českej republiky. Ja som si pred už rokmi dovolil ešte takúto charakteristiku Milana Hožu, že Milan Hoža v svojej generácii predstavuje v tej dimenzii medzinárodných vzťahov, že predstavuje dedičstvo a pokračovanie a rozvíjanie starej, dobrej, ešte benátskej diplomácie. A to v tom zmysle sústavne zbierať a vyhodnocovať všetky dostupné informácie. Sústavne premýšľať zlatavou opred a rozmýšľať vopred skutočne variantne. Ale paralelne formulovať aj vlastný koncept, nerobiť iba politiku do dňa na deň, ale rozvíjať vlastný koncept medzinárodných vzťahov. Potom sa opierať, ale súčasne priebežne tento vlastný koncept prehodnocovať, priebežne ho, ako sa mení časy, priebežne ho dotvárať. Umerne novým poznatkom, umerne novým skúsenostiam, umerne novej všeobecnej situácii. To, kde štýl politiky alebo politickej činnosti medzinárodných vzťahov, ktorý je adekvátny najmä pre menšie štáty, pre menšie národy. V Hožovej dobe tento prístup bol celkom cudzí. Či u britskej, alebo americkej, alebo nemeckej, alebo japonskej politike, zväčša aj francúzskej politike, ale tam bola trocha poučená a skúšala aj konceptuálne myslenie o medzinárodných vzťahoch. No a celkom cudzí bol vždy aj ruskej politike. Čiže tieto politiky veľmocí sa vždy tradične zakladali na hrubej sile alebo na vyhrádzanie sa sily. Tento postup vyrážaní sa silou odkladali z
väčším alebo menším postupom až do po druhej svetovej vojne a prípadne odložil až do teraz. Čiže aj v tejto dimenzii je Milan Hodža medzinárodne cenený v tejto dimenzii konceptom. Ale znova a znova je to predovšetkým stále na základe tej jeho knihy vydané v angličtine, pôvodne teda tej knihy Federácie strednej Európy. Čiže znova a znova máme tu zahraničnú objednávku študovať, v akých konkrétnych súvislostiach tie koncepty Milana Hodže vznikali, v akých konkrétnych súvislostiach sa rozvíjali, čo teda predchádzalo tomu jeho veľkému spisu Federácia strednej Európy a súčasne, ako tie koncepty boli prepojené s praxou medzinárodných aktivít. Dnes vám teda predkladáme spis Milana Hodža ako aktér medzinárodných vzťahov. Spis, na ktorom sa podielali slovenskí odborníci, ale aj českí kolegovia, ktorí sa už od 90. rokov veľmi aktívne pridali alebo zapojili do štúdií o Milanovi Hodžovi, ale aj kolegovia z Polska, z Rakúska, zo Spojených štátov, z Maďarska. To je komentárska. Predpokladáme, že určité témy sa budú rozvíjať ešte ďalej a ešte s širším medzinárodným zapojením. O Milanovi Hodžovi sa dá ešte v ďalších a ďalších dimenziách uvažovať. My stále ako si zamúdame, čo všetko znamenali pobyty, najmä ten najdlhší pobyty Milana Hodžu v Viedni. My stále príliš schematicky vidíme to staré Rakúsko, Uhorsko, príliš preceňujeme význam Budapešti v starom Rakúsku, Uhorsku a nedoceňujeme význam Viedne, najmä v tom, že Viedeň to nebolo iba sídlo cisára, sídlo teda generálneho štábu a sídlo prezidentskej vlády a tak ďalej, ale že Viedeň bola skutočne európskou križovatkou. Takže tam za významnými mysliteľmi prichádzali významní ľudia z iných kútov Európy. Nielen pri Milanovi Hodžovi, ale aj napríklad pri Ivanovi Dérerovi. Alebo z druhej strany pri Pavlovi Dérerovi a tak ďalej. Narážame na konkrétne údaje, že napríklad Karl Renner, významný rakúsky sociálno-demokratický politik, týchto slovenských vtedy začínajúcich politikov zoznamoval s kľúčovými osobnostiami, ktoré prichádzali do Viedne. Skontaktovali vzájomne a že veľa týchto ľudí potom už naďalej pokračuje v tých priamých kontaktoch s Hodžom, s Dérerom, Bárom a ďalšími. Toto skutočne je téma, ktorú vôbec nemáme pokornejšie zmapovanú a ktorú je treba zmapovať. Viedeň skutočne ako križovatka nových ideí, nie tá stará konzervatívna Viedeň ako centrum tej monarchie, ktorú nemáme až tak radi, ale Viedeň ako skutočne európska križovatka progresívneho myslenia. Viedeň, kde zase si to málo pripúšťame, už spôsobili také osobnosti, ako je tá známa, ale málo známa dáma z rakúskej Nordeurovej Vincie, dáma pôvodným menom Berta Kinská, dáma, ktorá je v poradí piatou nositeľkou Nobelovej ceny za mier, dáma, ktorá v mierovom hnutí a v teórii znamená veľmi veľa dáma, ktorá je považovaná za vlastne zakladateľku istej školy
čínskeho pacifizmu dáma, za ktoré žiaka je vlastne takto považovaný napríklad aj starý. Aj hoďa by sa dá považovať za istom zmysle žiaka. To je zatiaľ skôr teda hypotéza, ako umistenie a téma a výzva pre nás pre ďalšie spracovávanie osobnosti Milana Hoďu v týchto nových súvislostiach Viedne ako európskej kriminovatky. Už som hovoril, možno to zrát, takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem za úvodné vystúpenie pánovi docentovi Gonecovi, ktorý nám približil nový rozmer politického myslenia a konania Milana Hoďu. Do roku 1918 sa pohybovalo jeho myslenie, politické myslenie v oblasti medzinárodných vzťahov, ako už bolo naznačené, v rovine teórie. Veľkú školu pre Milana Hoďu znamenal práve počas vojny pobyt vo Viedni v rokoch 1915-1918, kde mal možnosť stretávať sa najschopnejšími politikmi monarchie. A to všetko dokázal zúročiť potom po vzniku Československa, teda po roku 1918, kde už sa dostáva k konkrétnej politike zahraničnej, aj k problematike medzinárodných vzťahov. A to je parketa pre pána doktora Valeriana Bystrického, doktora vied, ktorý sa tejto problematike dôverne venoval. Nech sa páči, pán doktor, máte slovo. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Keď poviem, že Milan Hoďa bol zo slovenských politikov najrozhľadnenejší v otázkach medzinárodnej politiky a zahraničnej politiky, tak určite nepreháňam. Pretože tí kádre, ktoré tu boli, tak to boli mali také povrchné vedomosti, ako napríklad Karol Sidor, odborník na zahraničnú politiku v rámci SLS, alebo ďalší iní. Vznikom republiky vznikli súčasne veľmi závažné otázky. Závažné otázky formulovať princípy organizácie bezpečnosti štátu, hľadať miesto novej republiky v kontexte medzinárodných vzťahov a stredoeurópskom priestore. Totižto nikto tu, alebo skoro len málo, okrem ze slovenských politikov Štefánika, sa nemal prehľad, nemal vedomosti, nemal kontakty a tak teoretické znalosti o tom, čo je to vlastne zahraničná politika, ako ho realizovať a ako sa vyrovnať s tými problémami, ktorý ten svet prešiel. Pretože keď sa pozrite na tú Európu alebo svet v roku 1914 a 1918, to je nesmierny rozdiel. A teraz tam nájsť štát, ktorý tu vznikne, tam musí si hľadať to svoje miesto. Ako? Hoďa vychádzal zo základného princípu. Zahraničná politika tohto štátu musí sa opierať o Západ. O západné veľmoci, ktoré nám pomohli pri vzniku samostatnosti, ktoré organizovali Versajskú zmluvu, ktorá nám zaručuje určitú dávku bezpečnosti a prakticky našej existencie. No tak to sklamanie na konci 30. rokov je, myslím vám, všeobecne známe, ako sa zachovala Veľká Británia a Francúzsko, ale táto koncepcia bola rozhodujúca pre celé medzivojnové obdobie u Milana Hoďu. Veľmi dôležitou otázkou bola spoločnosť národov. Vzťah k spoločnosti národov ako organizácie, ktorá vnášala do medzinárodných vzťahov nové prvky spolupráce, vzájomnej spolupráce, zvýšenia vplyvu malých štátov, ktoré však potom, ako sa ukázalo,
v 30 rokoch boli neúčinné, pretože spoločnosť národov nevedela pomôcť a poskytnúť pomoc týmto malým štátom, ak sa dostali do nebezpečenstva zo strany niektorých agresorov. Ale Milan Hoďa si túto skutočnosť uvedomoval a hovoril, že musíme spolupracovať so spoločnosťou národov, ale nemôžeme sa spoliehať na jej pomoc v prípade nejakých konfliktov. Musíme predovšetkým budovať svoju silu a byť mocný a vychádzal pritom z tejto skutočnosti. V strednej Európe sa rozpadli veľmoci, respektíve boli oslabené. Myslím tým nielen Rakúsko-Uhorsko, ktoré sa rozpadlo, ale aj Nemecko, ktoré bolo porazené, Rusko, kde vyťazil bolševizmus a proste bolo z medzinárodných vzťahov odstavené. A my musíme túto silu, tento stav využiť na to, aby sme organizovali novú strednú Európu. Aby sme spojili svoje sily, my, malé štáty, to myslím od Maďarska cez Rumunsko, Juhosláviu, Polsko aj Bulharsko. A v tomto kontexte jeho myšlienka, alebo jeho podpora malej dohody, to je spolupráce Rumunska, Juhoslávia a Československa, sa nezakladala len na tom, aby sme zabránili maďarskému revizionizmu, aby vrátiť sa pred rok 1918 a obnoviť Rakúsko-Uhorsko, respektíve aby Slovensko pripadlo späť Maďarsku, ale ako základ tejto spolupráce. Čiže tam išlo od toho takej, by som povedal, deštruktívno-obrannej politiky ku konštruktívnej politike. Lenže táto oblasť Európy bola rozdelená na víťazov porazených, ktorí sa tak navzájom milovali, že by sa najľahšie povraždili. Takže prakticky v týchto otázkach, ako ukázal vývoj, sa nepodarilo zrealizovať nič. Bola tam dôležitá otázka aj ekonomická. Oni si navzájom konkurovali, predovšetkým v poľnohospodárskej výrobe, okrem Československa, ktoré znemožňovali, nevytvárali dobre podmienky pre nejakú spoluprácu a kontakty s veľmocami. Základnou myšlienkou Hoďu v tomto je, že my sa nachádzame medzi Ruskom a Nemeckom ako medzi dvoma blízkymi kameňmi. Keď sa tieto veľmoci schopia počase, a čo bolo jasné, tak nás zomelú. Niekedy v 30 rokoch, začiatkom 30 rokov formuloval myšlienku, že Československo nemôže existovať pri silnom Nemecku. Že proste to je nezvládnutelné. Preto sa hľadala a podporovala tá spolupráca, ale podporovala aj myšlienku všeslovanskej vzájomnosti, to je spolupráce slovanských štátov, s tým, že v tej časti slovenskej, značnej časti slovenskej spoločnosti pretrvávala taká nádej, že to Rusko prejde určitým demokratickým vývojom, že sa tam dojde k zmenám, pretože on bol jednoznačne odmietal bolševizmus, a tak sa zapojí do tejto spolupráce. Tí pokusy, ktoré tu existovali, a to treba povedať, že boli také vlastné celej zahraničnej politiky Československa, či to bol Eduard Beneš alebo niektorí iní, tie vždy vychádzali z toho, že musíme nájsť spoluprácu predovšetkým v ekonomickej oblasti. Z toho vyplývali preferencie, ktoré sme poskytovali Juhoslávii, Rumunsku a tiež Bulharsku. Ďalšou dôležitou stránkou pevného postavenia štátu v oblasti medzinárodných vzťahov bola vnútropolitická konsolidácia. Táto vnútropolitická konsolidácia Milana Hoďu vychádzala zo základnej myšlienky, že musíme zapojiť Nemcov do života československej spoločnosti,
To sú tie pokusy o aktivizáciu alebo aktivistickú politiku nemeckých politických strán, ktorá začala niekedy v 27. a trvala do 38. roku. A v rámci toho bola slovenská otázka. Milan Hodža v počiatkoch 20. rokoch bol zastancom etnickej jednoty československého národa, čo považoval za najdôležitejší prvok vzhľadom k zahraničiu predstaviť tento štát ako jednotný celok. Ale tento jeho vývoj, on pokračoval v tomto jeho vývoji, teda proste badať myšlienku akceptácie Slovákov ako samostatného národa. Nechcem slovenský národ, pretože nechcem samostatný slovenský štát. To je jeho normálne verejné vyhlásenie, tak to aj písal. On bol vždy zástancom, a či to bolo už aj na konci, teda v priebehu druhej svetovej vojny, zástancom existencie československého štátu, respektíve potom neskôršom období jeho obnovenia. V 30. rokoch formuloval myšlienku českého a slovenského nacionalizmu a jednoznačne, najmä v rozhovoroch s Ursiním, dáva na vedomie, že on uznáva Slovákov ako samostatný slovenský národ. Potom sa to prejavilo aj v 38. roku na poradách, ktoré mal so sociálnymi demokratmi, ktorí boli jednoznačne za etnický československý národ. On hlásal zásadnú potom myšlienku, budujeme jednotný politický československý národ. Politický. Čo sa týka jeho prístupu k tej obrane štátu, alebo respektíve, povedali by sme, udržania sa tej síly Československa, tá vychádzala z koncepcia tej spolupráce, ktorá zaručovala kolektívnu bezpečnosť. On sa jednoznačne prihlásil k zásadám a myšlienkám kolektívnej bezpečnosti a spojenectva s Ruskom, hoci mal výhrady voči Rusku a mal výhrady voči ruskému bolševizmu. Táto myšlienka prakticky potom skončila, keď dostala Československo ultimátum 19. septembra 1938 od Veľkej Británie a Francúzska, aby odstúpilo sudetské oblasti ako prejav uznania samobytnosti práva národov na samoučenie. Takto sa predstavovala Mníchovská dohoda, takto sa predstavovala viedenská arbitráž. V tomto období, bolo to konkrétne 26. septembra 1938, Milan Hodža povedal poľskému vyslancovi v Prahe Kazimierovi Papemu, že akceptuje tieto myšlienky, že súhlasí s tým, aby bol Žitný ostrov odovzdaný Maďarsku, Nemci, aby odišli do Ríše, pretože takto sa zachráni mier. A treba povedať, že nikto ze slovenských politikov iný názor ani nezastával, okrem komunistov. Komunisti boli jednoznačne proti Mníchovu, ako aj proti nejakým takýmto ústupkom. Takže tu je ten obrat. A druhý veľký obrat nastáva koncom roku 1938 po prijatí alebo v súvislosti s prijatím tej tzv. Žilinskej dohody. Ja používam termín tzv. Žilinská dohoda, pretože taký dokument neexistuje. Toho tak nazvali dodatočne. V Žiline boli podpísané dva dokumenty. Jeden o spolupráci politických strán, to je ten dokument, ktorý podpísali ľudáci s tými s agrárnikmi predovšetkým, lebo oni nechceli sociálnych demokratov, pretože to je marxistická strana, s komunistami sa samozrejme ani nebavili. A potom manifest, ktorý vydali, manifest slovenskému národu, ktorý vydali, kde jednoznačne sa odvolávali na princíp národa na seba určenie. V tejto žilinskej dohode není ani jedného slova o nejakej pittsburghskej dohode.
Proste to tam už není. Tu je už len právo národa na seba určenie. Pretože už v septembri 1938 Sivák, to bol poslanec ľudovej strany, v jednom interviu povedal, nám už Pittsburghská dohoda nestačí. No a samozrejme však aj potom už sa s ňou moc nezaoberali. A vtedy Milan Hodža sa priklonil k názoru, že treba podporiť autonómiu. Ešte tu je za tým jedna dôležitá vec. Usporiadanie Československa, tak ako mnohonárodnostného štátu, bolo neobyčajne zložité. A ľudácka koncepcia utvorenia autonómie, to bolo nemysliteľné uskutočniť, pokiaľ tam neboli aj Nemci. A ľudáci nikdy nežiadali, aby v rámci toho vyrovnania národnostného sa riešila aj nemecká otázka. Tak 3,5 milióna Nemcov necháte bokom a my sa tu dohodneme s Čechmi. Však to by nastalo peklo národnostné. A toto aj Hodža videl a preto veľmi podporoval takzvané utvorenie takzvaného národnostného štatútu. To bola koncepcia, ktorú on vypracoval vnútropoliticky, veľmi sa v tom angažoval Beneš, viacerí politici. A malo to byť usporiadanie, nové národnostné usporiadanie, ktoré možno vyjadriť slovom zmena národného štátu, tak ako ho formulovali väčšina československých politikov na základe toho jednotného československého národa, na štát národnosti. To bol ten veľký zlom. No a v 38. v tom potom Mnichove už Hodža videl, že tých Nemcov v Československu není, nie dých, tak predovšetkým potom myslím, že aj to bolo dôvod, že podporil tú myšlienku autonómia a súhlasil s ňou, pretože v tom čase už iné východisko nevidel. On išiel potom počas druhej svetovej vojny ešte ďalej a s viacerými tými slovenskými politikmi, ako bol Osusky alebo ďalší, akceptovali prestavbu republiky na federáciu. Ale nikdy a za žiadnych okolností nie samostatný štát. On nebol za to. On bol za federáciu, Československú federáciu, ale nie za to. Potom sa to premietlo do tých koncepcií, o ktorých sa tu hovorilo, o tej federácii Európskej federácii. Nakoniec by som len chcel povedať toľko, že Hodža patril medzi najväčších federalistov svojej doby, ale žil v čase, keď pre takéto myšlienky federácie neboli podmienky. Pretože tí mnohé jeho myšlienky, ktoré, to sa tu nedá ani povedať, jak sa on šeličomu vyjadroval, boli skutočne na úrovni, ale tak ja by som to tak, aby som sa ho moc nedotkol, ale zase, aby som ho nielen chválil, patrili aj do oblasti ilúzie. Proste, keď to konfrontujete s tou situáciou, jaká tu bola, a ako on rozmýšľal, to bolo ťažko realizovateľné. Ale aj napriek týmto všetkým problémom, bol to jeden z našich najväčších politikov a najväčších politických mysliteľov, ktorý skutočne videl to Slovensko v tom širšom stredoeurópskom alebo európskom kontexte. Tam je známy, je neobyčajne známy ten jeho prejav 6. júna 1938 na veľkej agrárnej manifestácii v Bratislave, kde vyhlásil, my sme sebavedomí, my sme na úrovni takistý ako ostatné národy, u nás zamysleli predovšetkým Čechom a žiadame si svoje miesto tak v tomto. Čiže on už potom, aj v rámci toho národnostného štatútu, čo som spomínal, on už aj tam predsadzoval mnohé myšlienky alebo zásady alebo princípy, ktoré boli obsiahnuté v koncepciách autonómii, pretože tých bolo viacero, sa tam aj
Slovenská národná strana mala svoju koncepciu autonomie. Bola to taká rozsiahlá decentralizácia, ktorá dávala a posilňovala ten vplyv slovenskej politiky na Československu. Pretože jednou myšlienkou bolo, že musíme zabezpečiť väčšiu účasť Slovákov na riadení štátu, aby prevzali zodpovednosť za túto republiku. A to takto podporoval, a okrem neho, no potom máme tu z tých takých politikov, máme tu Osuského, vyslanca v Paríži dlhoročného, prakticky skoro celé medzivojnové obdobie. Potom tu máme Slávika v Spojených štátoch, ale týchto politikov bolo v tom čase málo. Ten slovenský živel, alebo títo slovenskí intelektuáli, alebo ako to nás nazveme, sa neveľmi ľahko a jednoducho presadzovali v československej zahraničnej politike aj v československom politickom živote. A on predovšetkým toto chcel, aby nabudili sebavedomie, aby dostali sa na pozície, ale aj keď bol ministerským predsedom, on toho veľa nespravil v tejto personálnej politike. Tam sa neuskutočili také nejaké zvláštne presuny. Ale aj napriek tomuto, napriek tejto zložitosti týchto pomerov, jeho zásadou bolo, silný štát musí byť vnútropoliticky konsolidovaný, musí mať svoje vlastné predstavy o usporiadaní a musí za ne bojovať a musí s nimi hľadať spoluprácu a spojenectvo. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za vystúpenie pánovi doktorovi Valerianovi Bystrickému, ktorý nám priblížil Hodžovú osobnosť prierezov v rokoch 1918-1938 s prihliadnutím na problematiku medzinárodných vzťahov a zahraničnej politiky s určitým prímetom aj na politiku vnútornú. Teraz by som poprosil o vystúpenie pána doktora Petra Zelenáka z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, ktorý sa venoval Milanovi Hodžovi v tejto knižnej publikácii predovšetkým na začiatku 20. rokov. Fakticky išlo o úvodnú štúdiu v tejto knihe. Nech sa páči, pán doktor, máte slovo. Ďakujem pekne, ja by som nadviazal tam, kde skončil doktor Bystrický. Veľa to povedal. A ja už v podstate, aby som ani tak veľmi nemal čo povedať. Ale tá základná myšlienka sa objavuje v podstate okamžite u Milana Hodžu, že ak si by zahraničná politika niektorého štátu, myslím, a Československo úspešná, Československo musí byť jednoznačne silné a vnútorne konsolidované, politicky usporiadané, politický systém musí fungovať vo všetkých atribútoch demokratického systému. Takže pre neho len v tom prípade môže byť Československo úspešné aj na zahranično-politickej pôde a medzinárodných vzťahov. Keď uvažujeme o Hodžovi, Hodža je takou veľmi zaujímavou postavou, aj samozrejme aj v týchto reláciách, ktoré sa spomínajú, aj v tej publikácii, keď sa analyzujú niektoré aspekty jeho zahranično-politických koncepcií, jeho zahraničnej vízie, alebo vízie o zahraničnej politike, tak je príznačné pre neho, dajme tomu aj, že hneď v počiatočnom období, keď sa začal vyjadrovať k zahraničnej politike, pretože pred 18. rokom sa vyjadroval relatívne málo k zahraničnej politike, síce sledoval, vnímal, samozrejme, viedeň už tu zaznela, že proste viedeň bola mimoriadne dôležitým miestom pri kryštalizácii jeho názorov o budúcnosti, pretože bol schopný anticipácie vývoja, takže vedel, že proste tá Európa a tento priestor stredoeurópsky, ktorý v tom období mapovala viac menej Rakúsko, Uhorská monarchia sa musí zmeniť a cez nastolenie demokracie a demokratický princíp o riadení spoločnosti, štátov, spolupráce a tak ďalej, sa nutne musí tento priestor zmeniť. Bolo pre ňou také určujúce v tom prvom období existencie štátu, že v
podstate okamžite nastolil otázku spolupráce Európy, nielen na zľadiska versajského bezpečnostného systému, ktorý sa postupne sformoval na báze mierovej konferencie, ale videl nutnosť tejto spolupráce zľadiska zabezpečenia mierovej koexistencie celej Európy, kontinentu. A samozrejme rátala, že mal trošku takú aj víziu o úlohe Ameriky v tomto priestore, ale Amerika, ako by už vieme, sa potom stiahla z európskeho priestoru a zostala Európa na báze tých výdobytkov prvej svetovej vojny, ktoré sa nakoniec konštituovali do toho systému, ktorý potom v 30. rokoch postupne sa rozdroboval a nakoniec ten systém sa ukázal ako neúčinný, nakoľko založený predovšetkým na mocenskom zástoji alebo zástoji Francúzska v tom systéme a Francúzsko prešlo vnútornou krízou a dôsledku aj hospodárskej krízy a tak ďalej a tak ďalej a nástupu samozrejme nemeckého fašizmu. Hoďa, keď sa pozeráme na Hoďu ako samozrejme významného politika, ktorý naozaj prečnieval proste slovenskú politickú elitu, aspoň o tú hlavu alebo pol hlavy proste stále bol trošku ďalej, ale svojím spôsobom predsa len stále isto, aspoň to jednoho v tom 19. storočí tam začínal a tie koncepcie alebo to videnie sveta sa trošku odrážalo aj potom, keď po prvej svetovej vojne, aj keď samozrejme z toho modifikáciou. Hoďa, aj keď samozrejme sa snažil dostať do tej československej politiky a stal sa československým politikom, zostal svojím spôsobom aj zakorenený aj tých domácich slovenských pomerov, pretože by sme mohli povedať, že jeden z tých príznačných javov slovenskej politiky bol politický pragmatizmus. Istá dávka flexibility a tak ďalej. A prejavil sa to samozrejme v Hoďu. Hoďa s tou československou jednotou pred 14. rokov nemá nejaké veľké problémy, aj keď sa hlásil, vyšiel tam na jeden časopisov hlásistom a tak ďalej, ale nejakú jednotu nepreferoval. A zrazu po 18. roku máme tu na Hoďu, ktorý vystupuje menej etnickej jednoty československej, československého národa, ale potom lebo videl teda možnosť, že v danej chvíli videl takú možnosť, že aj hľadiska svojho kariérneho postupu, že to mohla byť cesta pre neho. Ale pragmaticky potom ako náhle, proste tá situácia menila, menili sa aj postoje byla na Hoďu. Neviem, do akej miery možno tento pragmatizmus aplikovať aj na jeho koncepty medzinárodných vzťahov a európskeho priestoru a vzťahov v Európe. Či tento pragmatizmus bol určujúcim aj v tejto oblasti. Jedna vec je vytvárať vysoko isté koncepty, nejaké koncepcie, druhá vec je realizácia. A tá realizácia, keď už mal možnosť bezprostredne ovplyvniť zahraničnú politiku z pozície predsedu vlády, tá situácia v Európe už bola radikálne iná a postavenie Československa takisto, takže otázka možného presadenia sa jeho koncepcií v tomto období sa javila ako iluzórne. Hoďa, už je tu veľa spomínaná publikácia, ktorá vyšla v Spojených štátoch. V Spojených štátoch, samozrejme, možno to považať za istý vrchol, ale aj v tejto publikácii vidieť proste tú kontinuitu toho myslenia Hoďu z toho od 19. storočia cez premeny Európy toho medzivojnového obdobia a istú takú víziu o tom, ako by mohla byť usporiadaná na kontinuite tých premien, ktoré zišli z príbehu tých 50. rokov, ako by tá Európa mohla vypadať. Odišiel do tej emigrácie, ako by sa dožil konca vojny, pravdepodobne by v tej emigrácii nakoniec aj zostal, pretože svet sa zmenil po druhej svetovej vojne,
a tie dimenzie zahranično-politických turbulencií a medzinárodných politických vzťahov boli na to posilné, že koncepcie hoďú z toho medzivojnového obdobia, aj tie, ktoré už tam prezentoval v federácii stredoeurópskeho priestoru, sa museli dostať do rozporu s existujúcimi inými silami vtedajšieho sveta. Takže ak uvažujeme o Hoďovi aj v týchto reláciách, je samozrejme, je tam tak ako docet konec spomínal tie rôzne možnosti výskumu a ďalej zasadenia Hoďu do ďalších tematických okruhov, je nesporné, aspoň sa mi to tak javí, skúmať trošku viacej Hoďu aj v súvislosti s formovaním slovenských politických elít, aj dopad jeho osobnosti na celý ten priestor, ktorý nazývame ako slovenská politika. Lebo aj keď Hoďa bol československým politikom, ale československým politikom sa stal najmä preto, že bol predovšetkým slovenským politikom. Takže jeho zástoj v tomto našom priestore, slovenskom priestore, napriek mnohým jeho vyjadreniam, to, čo spomínal doktor Bystrický o národe a štáte a tak ďalej, ale čo má byť slovenský politik toho obdobia? Musia nejakým spôsobom reflektovať skutočnosti, ktorý bol sám účastný a sám proste žil v nich a nejakým spôsobom mohol len veľmi ako menšou mierou ich ovplyvniť. Hoďa v tomto smere ukázal istú líniu tej slovenskej politiky, možnosti tej slovenskej politiky, nielen hľadiska konceptuálneho, ale aj hľadiska realizačného. Z tohto hľadiska naozaj Hoďa prevýšil svojich súputníkov politických toho obdobia. Aj keď samozrejme v mnohých veciach sa mýlil, ale to je neobdelný. Hoďa zase si až tak veľa tých obdobov nepriznával, lebo ego bolo mimoriadne silné, takže, ale politik jeho rangu to ego silné musí mať. Takže zatiaľ ďakujem. Ďakujem pánu doktorovi Kolenákovi za jeho vystúpenie. Dámy a páni, tým sme skončili úvodné kolo vystúpení k hoďovskej problematike a otváram okruh otázok a diskusných vystúpení. Poprosil by som z technického hľadiska, aby diskusné vystúpenia jednotlivcov nepresahovali 4 minúty. Keď tak, nájde sa v ďalšom kole pre nich čas, ale aby sme ďalších diskutujúcich pustili k slovu. Nech sa páči, kto sa hlasí. Ja by som tak na úvod, že lepšie všímam, že keď tak zoberieme 2000 rokov histórie, tak žiadne obdobie nebolo akože láska na nebesi. No. A vždy vládla nejaká moc, a kto bol v súlade s mocou, tak mohol tvoriť, a kto nebol v súlade s mocou, nemohol tvoriť. No. Takže kto nechcel byť treba zupálený, no tak tvoril v tej súlade s mocou. Nebolo nikdy historické obdobie, aby tí ďalší, ktorí prišli, likvidovali tých umelcov, len preto, že malovali len v tej dobe, preto sa zažilo upálenie. Teraz je to asi prvýkrát v histórii. A ja by som povedala, že keď sa dívame na historické osobnosti, že treba rozdeľovať ľudí, ktorí sú ako vedci, ako umelci, a sú ľudia, ktorí sú vyslovene politici. Lebo toho vedca, umelca nie je možné hodnotiť, aj keď robil to najstrašnejšie odločnice. Proste jednoducho to nejde ináč, kde lekár nemôže byť tak, aby nezachránil to odločnice. Aj keď náročnosti. Takže toto akože sa tak nejak splieta dohromady, čo pokladám za zlé. A politikov treba osobitne teda hodnotiť teda politicky, ale tiež v tom kontexte, že celá história je to o tom, kým tiahneme za tú pilu. Takže on sa musí prispôsobiť. Ďakujem pekne. Páni, chcete zareagovať na toto vystúpenie?
Pán doktor Bystrický. No, tak Hoča nemohol byť, nemohol zaujímať nejaký post výnimočný v československej politike, pokiaľ by bol tvrdil alebo podporoval verejnú autonómiu, hlásil možnosť vytvorenia samostatného štátu, alebo tvrdil, že odmietal jednoznačne verejne myšlienku etnického československého národa. Ale on to tak... On proste nebol Čechoslovák alebo Čechoslovakista, ako si myslíme, alebo ako hovoríme a ako mu nadávame často. On to dobre tomu všetkému rozumel, ale jak sa chcel udržať nejakú pozíciu v tej československej politike, tak musel robiť aj takéto kompromisy, ktoré mu, myslím, že veľmi nesvedčali. Ďakujem pekne. No jedno je pravda, že Milan Hoďa skutočne bol mimoriadný pružný politik v praktickej politike a vedel tú istú koncepciu z viacerých hľadisk politicky predať. V danej chvíli, čo potreboval na presadenie svojich politických zámerov, tak podľa toho treba rozdeliť jednu vec jeho strategické koncepcie a taktiku v danej chvíli. Mnohokrát sa stalo to, čo máme, sme spomínali v iných knihách, že Hoďa a jeho stranickí súputníci chceli, čo si presadzovali a vehementne presadzovali a zrazu zistili, že Hoďa už z tejto pozície ustupuje a hľadá inú cestu. A mnoho mu to vyčítali aj spolustranici, že proste začal robiť iné kroky. Ovšem ukázalo sa, že Hoďa tieto záležitosti nechal odležať a v priebehu napríklad 2 rokov dokázal z oveľa menšou silou presadiť tieto pôvodné zámery. Samozrejme, to si vyžaduje naozaj politické myslenie vyššieho rangu, politika a politika aj štátnika, pretože inak z hľadiska bežného človeka vnímať Hoďu je, povedal by som, trošku problematické. Ale to rozlišuje práve politika od proste bežného občana. Pán doktor Bunec. Ja by som troška reoponoval. Zoberme si Milana Hoďu pred rokom 1918. Tam on predsa ide proti hlavnému prúdu. Tam sa neprispôsobuje. Tam skutočne bojuje proti Uhorsku, ktoré si zaslúži byť rozbité. A po roku 38 alebo 39 v tom našom regióne on tiež nejde. Tiež si razí svoju líniu, ktorú, keď chceme porovnať Hoďu s ďalšími, či už slovenskými, alebo ešte teda českými činiteľmi československého exilu zavolí, tak ten Hoďa zasa bol tie 3, možno 30 krokov pred ním. A čo je prekvapivé, čo zasa je zatiaľ tiež málo študované, k jeho ideám sa prihlási nový československý exil po roku 1948. To nie je iba Fedor Hoďa, ako jeho syn a mnohom teda nasledovník a publicista zasa zrovnať tej téme Stredná Európa a musíme dať dokopy Strednú Európu. Ale to sú aj niektorí kľúčoví českí politici exilu po roku 1948. A to sú potom znova ďalšie generácie ešte v 60. rokoch a znova k ním potom pristúpia aj tí, čo odišli do exilu po roku 1968. Ten Hoďa pre nich stále znamená pomerne vysokú hodnotu práve preto, že dokázal ľudí tak daleko vopred, že dokázal tak dokopy koncepcie nie iba zaujímavé, ale ktoré sa znova a znova v tých nových generáciách považujú za mocné. Stredná Európa musí predovšetkým spolu komunikovať a musí sa dať predovšetkým spolu dokopy, ináč ostane stále tou priešťou medzi tými dvoma ľudskými kameňmi. Vrátane toho, čo možno najviac zdôrazňoval, na
najväčším, najdôležitejším partnerom pre nás je kto? Rakúsko. Rakúsko je ten najbližší, najdôležitejší partner, s ktorým, alebo to ide až tak ďaleko, keby tam aj diabol vládol, s Rakúskom musíme vždy úzko a pozitívne komunikovať. S Rakúskom musíme mať najväčšie a najdlhšie vzťahy. Z x dôvodov počínajú s tým, že podľa uznáva Rakúšania sú nám mentálne najbližší Čechov a Slovákov. Vrátim sa ale ešte do pár rokov naspäť v troška inej dimenzii. Prečo nielen Hodža, ale za ďalších slovenských činiteľov, teraz budem mať o pár dní konferenciu o Jozefovi Gregorovi Tajovskom, tiež ako politikovi, prečo aj Jozef Gregor Tajovský je to, čomu potom Husákovci a Tisovci a tak ďalej dávali tú nálepku Čechoslovakisti ako absolútne záporu. Prečo Jozef Gregor Tajovský, významný činiteľ slovenskej kultúry a literatúry, nám vyjde po roku 1918 ako teda ten ďalší kľúčový Čechoslovakista. My zabúdame na ich konkrétnu skúsenosť tesne po prvej svetovej vojne. Svetová vojna sa skončila, ale vojna pre Slovensko tak neskončila. My máme niekoľko vln maďarskej agresie, maďarskej agresie, vojenskej proti Slovensku, bojuje sa tam naďalej. Ale čo to je? Maďarské vojska bojujú na slovenskom území a za to potom ďalšia z tých parížských mierových konferencií, ktorá v spolupráci práve s Francúzskom a aj s Rumunskom dokáže tých Maďarov vyblokovať. Československej armády sa Maďari ubáli. Rumunskej armády už sa Maďari báli. Nie len v roku 1920, ale celé medzivojnové obdobie sa rumunskej armády Maďari báli. To sú ďalšie dimenzie, ďalšie podnety, ďalšie konkrétne skúsenosti. Nielen pre Hodžu, nielen pre Gregora Tajovského a ďalších. Slovensko je bezpečné. Slovensko treba určitým spôsobom krániť, hľadať príslušné garancie, aby Slovensko prežilo. Ináč sa v tom Maďarsku znova rozpustí. To bola veľmi dôležitá línia myslenia týchto ľudí. To stále nedocenuje. Písal o tom Marián Donský, písal o tom ja, bohužiaľ stále aj historici málo to Mariana Donského čítali. Ďakujem pekne, pánovi docentovi. A teraz požiadal slovo pán docent Milan Čapky. Z UCEN univerzity Cyrila metóda, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že ide o významného človeka a plne súhlasím s tým, že jeho dielo sme mu ešte hodne dlžní, aj tie nové pohľady sú tu zaujímavé. Pokiaľ ja vnímam Milana Hodžu, tak súhlasím s tým, že je to jeden z najznámejších medzivojnových slovenských politikov, ale trochu by som to tak akože diferencoval jeho vnútropolitické postoje, to znamená postoje k Rakúsku, ako maďarské otázky a tak ďalej. A trochu iná dimenzia, ja aspoň u neho vidím v tých postojoch európskych. Ak by som mal dať také vážitok, tak vidím jeho mimoriadnú úspešnosť v tom postoji európskom, čiže v tom stredoeurópskom priestore, pretože ak sa zaoberáme procesom integrácie Slovenska alebo vzniku Európskej únie a európskej integrácie, tak
Hoďa predbehol európske politické myslenie o niekoľko desaťročí, minimálne o tých 10-15 rokov. Nielen v tom, že prišiel na túto myšlienku Stredovskej federácie, objavil teda princíp, ale ešte v niečom inom. On objavil princíp, na základe ktorého potom európska integrácia sa začala. To znamená, nie politické dohody, ale ekonomické platformy. Toto je to, čo dovtedajšie medzinárodnej politici zoberie Brianta, alebo Štresemana, tiež sa o to snažili, ale Hoďa to jasne deklaroval, že Stredná Európa, ak chce byť Európa, musí sa začať rozvíjať práve na tej konzumárskej politike, na tej koncepcii ekonomické spolupráce. To je to, z čoho potom Schuman, nieže vychádzal, Schuman, keď integroval Európu do spoločenstva Únie a oceľať, podľa mojich vecí nemal podrobné vedomosti o Hoďovi, ani ho nikde nespomínal. Ale Hoďová integrácia Strednej Európy predstihuje tú integráciu toho západného politického myslenia Schumana a Adenauera. Preto Hoďa v tom svojom priestore európskej integrácie Strednej Európy je skutočne veľký človek. A na druhej strane, on tie politické názory skutočne prispôsoboval médiu. Ak si spomínate, Kulbínsky rok je založil v podstate to ústenické hnutie. Začal organizovať agrárne hnutie. A málo sme tu hovorili o jeho belvederských snahách. To znamená, ako utvoriť, pretvoriť Rakúsko na federáciu. Či už vtedy tieto myšlenky boli u neho, ako začať pretvoriť Rakúsko na federáciu, čo by samozrejme Maďari neboli Božom dovolili, ale bola to myšlenka, ktorá bola nastolená, ale nie len u neho, aj u neho. Ďakujem. Ďakujem pánovi docentovi Čákovi. Pán doktor Vidúš, hlasili ste sa? Nie? Dobre. Poprosím Lacka, aby podržal si mikrofón, odovzdá. Teraz požiadal pán Petrovič o slovo, nech sa páči. A ďalší sa prosím nás prihlásti, ak máte záujem. Nech sa páči. Niekoľkokrát tu ocenilo, že Hoďa ostatných slovenských politikov prevýšoval. V tomto kontexte ako paradox vyznieva, že keď sa kreovala Slovenská národná rada 12. septembra v Budapešti a potom aj neskôr v Martine výkonný výbor, ani vtedy nebol zvolený Hoďa, podobne ako neprítomný Štefánik, do vlastne vedenia politického slovenského národa. Tak prečo keď bol taký výborný, prečo ako si tam nebol nominovaný, to je taká jedna otázka. A potom druhá otázka, keď chytil razantným spôsobom kormidlo Babroš-Robár a vlastne Národná rada bola vlastne zrušená, tak ako na to Hoďa reagoval? Ďakujem. Ďakujem za otázky. Z panelistov je ochotný niekto odpovedať. Peter, celé nám. Tak môžem trošku. Bola tá prvá otázka? Prečo nebol zvolený do Národnej rady? Slovenskej národnej rady. V septembri 1918. Ani v septembri, ani v oktobri. No to celkom presne neviem, v tom septembri, ale vidíte, ono, tá Slovenská národná rada sa kreovala na báze Slovenskej národnej strany. Hoďa bol trošku tak mimo toho, ale všetci čakali v Martine, kedy Hoďa príde, a on večer prišiel. Takže Hoďa bol akceptovaným politikom. To, že nebol predsedom Slovenskej národnej strany, bol Matúš Duha, ten zase aj predsedom Slovenskej národnej rady. Hoďa už nebolo, však okamžite potom odchádza za vyslanca do Budapešti, pokiaľ si pamätám veľmi rýchlo. Takže on už sa zapájal do tej československej politiky a tá Slovenská národná rada už pre neho nebola až takým zaujímavým teritóriom jeho vlastných politických snáh. Jemu bolo jasné, že to Československo má existovať a má sa vybudovať, skonsolidovať a tak ďalej. Nemôže existovať politické, mocenské a ústavnoprávne
centra, takže v tomto zmysle si myslím, že v tom období, aspoň sa domnívam, Hoďa sa nemá problém prikloniť sa k centralizmu, centralistickému modelu štátu. Nakoniec to aj prezentoval cez rôzne danosti, článku a tak ďalej, kde sa hlásil k tomu československému modelu, aj k ústave potom neskôr v roku 1920. Hoďa bol, neviem, tie časové úseky celkom, ale vtedy bol ešte vo Viedni, sa vám zdá, nie? Áno, je to tak, totiž Hoďa pôsobil na cenzúrnom úrade v Viedni. Vo Viedni, čiže nebolo jednoduché dostať sa ako do Martina, prišiel neskôr. Neskôr až po rokovaní, po odsúhlasení deklarácie slovenského národa, ale vstúpil do toho tým spôsobom, že urobili sa tam určité modifikácie, pretože prišiel s novými informáciami a náš najväčší odborník na túto problematiku, Marian Hronský, kladal originál Martinskej deklarácie aj tieto veci, lebo tam boli rokovania, bola predporada, hlavná porada k deklarácii a potom ešte boli dodatočné úpravy. Čiže nie je dokumentácia jasná, vychádza sa z toho, čo vyšlo na druhý deň v slovenských národných novinách. Čiže toto sú veci a tam Hoďa už ten vplyv mal. Problém bol v tom, že Slovenská národná rada sa ocitla vo veľmi zložitej situácii v nasledujúcich dňoch, pretože pokiaľ politický prevrat, vyhlásenie Československa v Prahe prešlo relatívne pokojne z hľadiska prevzatia moci, tak na Slovensku fakticky československá moc ako taká politická ani vojenská vlastne neexistovala. Vieme, že prichádza Šrobár prichádza z Prahy, ktorý sa z odovokolosti ocitol práve pri vyhlásení Československa 28. októbra v Prahe. Prichádza do Skalice, je tu krátka ako existencia skalickej vlády, ale treba si uvedomiť, že deklaranti a predseda Slovenskej národnej rady Matúš Dula sa už okolo 10. 11. novembra sa ocitá vo väzení, pretože mocenský vojenský vlastne ovládalo Slovensko ešte uhorské vojsko. Čiže to bol určitý ostrov alebo ostrovy, kde sa začínajú formovať aj miestne slovenské národné rady, slovenské národné gardie, koniec vojny sa vyhlasuje, živelne sa reaguje, ale nie je tu organizovaná sila, ktorá by dokázala presadzovať československú štátnu moc. Preto sa prichádza na Slovensko prichádza talianská misia, takisto prichádzajú sokoli, veci treba uvedomiť, že vlastne kedy vlastne Bratislava sa stáva Československou. Československo je oproti prezidentskému palácu pamätná tabula príchodom československého vojska do Bratislavy. Čiže toto sú všetko veci pohyblivé na v tejto situácii. Hoďa ako taký je poverený, aby rokoval s Károlyho vládou o tom, aby sa vytvorila určitá demarkačná línia, štátna hranica a tak ďalej. A nie je jasné, pokiaľ sa vlastne pôjde. Jedna vec, aká bola predstava Masaryka, zahraničného odboja, pohľad z Prahy, a iná bola reálna situácia. Čiže Hoďa v tomto prípade lavíruje, to sa mu často vyčíta, aj Maroš Hronský, ktorý o tom písal, jeho rokovania v Budapešti. Na druhej strane si treba uvedomiť reálnu situáciu. Keď ešte predtým, než Hoďa nastupuje k rokovania, tam boli iní, ktorí boli za Slovenskú národnú radu, ktorí úlohou bolo zdržiavať rokovania, aby sa na ničom konkrétnom nedohodli. Čiže toto sú veci, ktoré sa nedajú čierno-bielo ako riešiť. Tam sa hralo o čas. Ako náhle už prichádza Československé vojsko na Slovensko, vytvára sa ministerstvo s plnou mocou pre správu Slovenska, Šrovár prichádza do Žiliny, až neskôr do Bratislavy. Do Bratislavy sa tá Československá moc upevňuje, ale dovtedy sa lavíruje. Inak, ak niekto poznáte prácu Sidora, tak v tomto prípade je tam taká zvláštna charakteristika troch politikov. Hlinku, Šrobára a Hoďu. No, budem parafrázovať. Pre túto revolučnú bodu najvhodnejší bol Šrobár.
jednoduché rázne príkazy konania rozhodnosť a za hranicu sebaobetovania. To sa dokázalo v júni 1919, keď bratislavskú posádku až na Páčalom uvoľnil francúzskemu generálu Mikkelhauserovi, ktorý potrval Linde. Čiže Bratislava bola odkrytá a na druhej strane Dunaja, na druhej strane boli maďarské vojska. Čiže Šrobár v danej chvíli sa javil ako najlepší. Linka sa samozrejme orientoval predovšetkým na konsolidáciu domácich pomerov, katolickú cirkev, tieto záležitosti. Na Hodža ako taký politicky taktizoval v Budapešti, ale toto bolo obdobie revolučné kľúčových rozhodnutí, kde Hodža ako politik nemal tú svoju parketu vhodnú takú, ako sa našiel Šrobár. Ako náhle sa pomery upokojili a bolo treba riešiť množstvo iných vnútropolitických otázok, tam už Šrobár strácal do určitej miery prehľad a prichádzal ako proste čas Milana Hodžu, ktorý veľmi rýchlo dokázal aj tie mocenské páky smerom na Prahu si zabezpečiť a už sa organizuje politický život na Slovensku úplne iným spôsobom. Slovenská národná strana, ktorá bola dominantná pred druhou svetovou vojnou, ale v 1913 sa vytvorila Slovenská ľudová strana, ktorá v skutočnosti pôsobila ako frakcia národnej strany, tak jednoducho proste vytvára sa Slovenská národná a roľnícka strana, kombinuje sa rôznym spôsobom, pretože mali sme roľníkov najviac, čiže vytvoriť silnú agrárnu stranu, potom sa to triešti v ďalších rokoch, ale tieto prvé dni, týždne až mesiace po októbri 1918, tak tam Hodža skutočne nemal tú šancu sa presadiť v týchto pomeroch, tak ako dominoval v tom čase Šrobár. Čiže toľko k Milanovi Hodžovi. Hodža bol politik obratného manevrovania kompromisu. Na rozdiel od Šrobára, ktorý bol tým jednoduchší v politiky, ale zase v kritických situáciách dokázal byť rázny. Preto napríklad aj Hronský hodnotí Šrobára veľmi pozitívne, pokiaľ išlo toto prvé obdobie vzniku Československa, že tam bolo potrebné mať takéhoto proste rozhodného človeka. Takže toľko ako k týmto vzťahom. Peťko, môžem, nech sa páči, som ti do toho vstúpil. Ja už len krátko. Ešte k tomu 30. októbru, viete, ono tam... Je tam taká diera v tom 30. októbri, a to je tá noc. Už po schválení deklarácia, tak čo sa vlastne s tou deklaráciou robilo. Tí, ktorí boli účastní Hodžovho príchodu a tak ďalej, v podstate komentovali Hodžové zásahy, v podstate, že neboli až také významné, že boli len, ako to vtedy nazývali, štilárne zásahy. Druhá vec je, že vlastne, aj som povedal späť z toho predchádzajúceho obdobia spôsobu konania aj tých deklarantov, deklaráciu odhlasovali a čo išli robiť potom ďalej? No, piť. Išli spinkať. Išli spať. Študenti ho ako šéfredaktora Národných novín museli zdvihnúť z postele a vyššie tlačiť Národné noviny, lebo deklaráciu treba vydať proste. Takže ono to a vlastne vydali, tá prvá tlač bola ešte s tou pôvodnou Zochovou, ešte bez Hodžových zásahov, ale to sa potom stiahlo a to, čo potom na druhý deň vyšlo, tak už bolo aj s Hodžovými zásahmi. Takže my vlastne tú pôvodnú deklaráciu, tak ako bola schválená, v podstate nemáme zatiaľ. No a toto je vlastne aj ten myšmaš tej slovenskej politiky, že v danom okamihu sú schopní vzopätia sa. Ale potom tá organizačná stránka ďalšieho konania začína trošku tak pokrivkávať. A to bolo aj toho 30. októbra. Oni mali síce aj predporadov, potom mali tu porady ďalšie a tak ďalej, ale v zásade sa neboli schopni dohodnúť na základnom postoji, do akej miery je politický konsenzus z mája 1918, kde sa rozhodlo, že slovenský národ si vindikuje právo na sebaurčenie.
sme za Československo a Československo sa bude skladať zo Slovenska, Čiech, Moravy a Slieska. Tento koncept do akej miery sa podarí slovenskej politiky naviazať a presadiť v nových československých reláciách. A tam už Hoďa už v tomto smere trošku nefiguroval v tejto základnej línii v tých prvých mesiacov, rok, dva. A potom sa presadil ako československý politik v plnej miere, keď sa už potom dohodovať Benešovi, keď sa nie je až taký zlý. Dobre, ďakujem pekne. Pán docent Gunec, nech sa páči. Ešte teda malú poznámku, ja nechcem prosím vás zhadzovať na blízke cerkvy. Ale my sme takedy aj trocha fascinovaní tým Martinom. A zabúdame, že tu boli aj ďalšie centrá slovenskej politiky, ktoré boli svojrázne. Ružomberok si ide po svojej koraji. Skaliču nezabúdajme, dávno pred prvou svetovou vojnou, nielen Bláhová, ale aj ďalší, to je zasa ďalšie centrum, ktoré naviac má blízko Viedni, ktoré zmýšľa už politicky úplne iným spôsobom. A to je skrátka ďalšie centrum slovenskej politiky. A potom je vlastne dlhý čas samozrejme pôsobil ešte pred prvou vojnou, je tu Budapešťanské centrum slovenskej politiky, a nezabúdajme aj na domov. A už ich máme 5 pandobráta, ktoré nemali až tak jednoznačného spoločného menovateľa tieto centra. Čo prosím vás, znova nechcem týmto zhodiť Martinské centrum. Skrátka, toto berme ako konkrétnu situáciu a že aj povedzme ten Pavel Blaho je osobnosť nielen z iného cesta, ale ktorý organizuje zasa iné grády a iné smerovanie slovenskej politiky, ako to robilo to centrum Martinské. A máme tu aj, povedzme, aj rodinné konflikty. Zoberme si Svetozára Urbana Vajanského, zoberme si Vladimíra Urbana ako jeho syna a politika, ale úplne iné orientácie. No ďakujem pekne. No ja by som tu nadviazal na to, čo povedal pán docent Gunec. Áno, je pravda, že boli tu rôzne snahy, vytvárajú sa iné centra, kde pôsobia. Ovšem, na druhej strane treba si uvedomiť, že do roku 1918 váha Martinského centra napriek tomu bola mimoriadna. Istým spôsobom to bola nevyzretosť slovenskej politiky a akási patriarchálna úcta k Martinu. Uvediem príklad, som spomínal, od roku 1906 máme na dve slovenské politické strany, akoby formálne, volem Slovenskú národnú stranu s plnými atribútmi, organizáciou a Slovenskú ľudovú stranu. Takže paradoxom bolo, že napriek tomu, že aj poslanci, ktorí boli aj hoďa zvolení Slovenskú ľudovú stranu v roku 1906, všetci pôsobia v štruktúrach Slovenskej národnej strany. A teraz k rozseknutiu došlo až oficiálne 29. júla 1913, keď Žiline bola vyhlásená oficiálne Slovenská ľudová strana, na čele s predsedom Andrejom Hlunkom. Ovšem, prichádza vojna, prichádza politická pasivita a teraz je tu rok 1918. A teraz akým spôsobom tú slovenskú politiku dohromady, aby hľadala východiska na konci vojny čo ďalej? A tu máme doložené listy aj od Andreja Hlinku, ktorý píše Matúšovi Dulovi ako predsedovi Slovenskej národnej strany: Matúš, zvolaj nás. A teraz na základe čoho? Keď to bol predseda inej ako proste strany, Slovenskej ľudovej. Čiže bola tu proste tá koncentrácia na ten Martin, tá patriarchálnosť istým spôsobom, že napriek všetkému malo by to ísť cez Martin. A toto vlastne trvalo do konca prvej svetovej vojny a potom už začína tá pluralita, skutočná pluralita tých slovenských strán, pretože slovenskí sociálni demokrati išli svojou cestou pred prvou svetovou vojnou, boli súčasťou uhorskej sociálnej demokracie, v 905. a 6. sa na jeden rok sa osamostatili pomocou českých sociálnych demokratov, potom sa vracajú naspäť do uhorskej sociálnej demokracie a až v roku 1914 začínajú nadobúdať tento rozmer akoby slovenský.
Keď bol v apríli 1916 v Bratislave 4. zjazd Slovenskej sociálnej demokracie, tak vystúpil tam Emanuel Lehocký s tým, že treba sa venovať aj národným otázkam, čo bolo samozrejme kvitované zo strany Slovenskej národnej strany v časopise Mladých prúdov. Zistili sme, že referát Emanuela Lehockého bol veľmi, veľmi rozumný a aj slovenskí sociálni demokrati sú slovenskí. A vyvrcholilo to tesne pred Prvou svetovou vojnou 26. mája 1914 stretnutím zástupcov Slovenskej národnej strany, Slovenskej ľudovej strany a sociálnych demokratov v Budapešti v hoteli Metropol, kde sa dohodli na projekte Slovenskej národnej rady, obnovenia Slovenskej národnej rady. Ovšem, národná rada nemala mať podobu nejakého parlamentu, niečoho takého. Išlo tam o to, len aby sa dohodli na základných otázkach spoločných smerovania slovenskej politiky. Čiže takto vyzerala slovenská politika pred Prvou svetovou vojnou. A teraz by som poprosil o slovo nášho pána kolegu, vzácneho hostia, Pálko. Zopočul tie vaše vystúpenia k tomuto. Ale uvyšli ste tu jednu veľmi dôležitú vec, čo sa týka Milana Hoďova, ktorá mala vplyv potom na jeho kariéru a vo vzťahu k Benešovi vlastne sprevádzala celý život. A to bolo vtedy, keď hovoríte o tých začiatkoch, tak jedna vec je, že vlastne Milan Hoďa bol asi ten, ktorého Beru napísal to znenie deklarácie, ktorá bola potom v Prahe. To je otázka, kde určite bol on posledným redaktorom toho. Ale Milan Hoďa sa stal vlastne vyslancom novej moci v Budapešti. A tam došlo k tomu, že v podstate, keďže vlastne maďarské vojsko ovládalo aj Slovensko a armády boli ešte tak povedať spolí, francúzsky generál Franchet Desperais z Maďarky podpísal konvenciu, ale Hádzka konvencia z 13.2.18, na základe ktorej došlo k dohode takej, že vlastne bývalá vláda, teda maďarská a komunistická, zostáva jej správa veci aj na Slovensku v jej ruka. To spravilo hrozný teda problém vyvolalo v Paríži, lebo Beneš tam protestoval proti tomu, že jak je možné, aby francúzsky generál uzatváral politické dohody, takže Francúzi z Paríža, Francheta Desperaise, teda mu vyjasnili, že francúzski generáli nemajú čo podpisovať politické dohody, ale ich starosť je v armádu. A na základe tejto dohody ale Hoďa chcel riešiť ten problém práve mu ozbrojenej moci na Slovensku. A myslím si, že videl veľkú príležitosť v tom, že dohodol s maďarským ministrom obrany Bartom, dohodli sa na tom a podpísali to, bez vedomia Beneša aj teda Paríža, že Slovensko bude existovať v hraniciach a tie hranice boli v podstate totožné z okolí z roku 1861. To bol podraz pre Beneša, ktorý sa usiloval samozrejme ako súčasť už víťazných štátov o niečo celkom iné. A na základe tohto, podľa môjho názoru, Hoďa možno konal aj v intenciách nejakých, podľa mňa to nebola len jeho osobná hra, ale výsledky medzinárodno-politické a pre Paríž boli katastrofálne z tohto. Takže Beneš odvolal Hoďu z Budapešti ako malého chlapca. Beneš zotrel Hoďu, odvolal ho odtiaľ a to je aj vysvetlenie, prečo počiatkoch štátu Hoďa sa dostal úplne akoby mimo. Obvinili Hoďu z toho, že teda konal svoj voľne, že jednoducho nevidí do veci, ako sa hrajú teda budúci štát. A podľa môjho názoru Hoďa videl tú obrovskú šancu, že čo dokázalo slovenské národné hnutie, vlastne on tak povediac podpisuje. A to sú hranice Slovenska, tak ako bolo načetnuté okolí. Takže tento konflikt medzi Benešom a Hoďom, ktorý sa stal úplne na začiatku nového štátu, Hoďa Benešovi nikdy nezabudol. Nikdy. Toto v podstate, čo sa stalo, jednoducho malo taký vplyv, že nakoniec vlastne aj ten koniec, by som povedal, aký začiatok, taký bol aj ten koniec. No a dovolím si vám jednu otázku, teda takú, že samozrejme hovoriť o Hoďovi bez toho, aby sme si prečítali knižku, zdá sa mi celkom nekorektné, takže to sú také uzaj laické diskusie, musím povedať, ale
ocenujem vlastne tú knižku, že je tu toľko pohľadov, ale tie pohľady v podstate, tak povedať, rozpitvávajú oču do rôznych podloh a do rôznych problémov. A tá skutočná knižka, aká má byť, to je biografia nejakého politika, ktorá zachytáva politika ako integrálnu osobnosť. A to môžu napísať len jeden, maximálne dvaja ľudia. Nie, 15, alebo aj keď toto je základ. A preto moja otázka je, že teda, môžem to tak povedať, že dožijeme sa aj biografie o integrálnej osobnosti. No, myslím si, že niekto by tu mohol odpovedať. Nebudem to ja v tejto chvíli, Vladimír. No tak, ja svojím zameraním skutočne nie som biograf, ale zase aj kvôli iným osobnostiam skôr ten analytik. Ale ja už som tu načítal, že ešte sú niektoré ďalšie kľúčové otázky na ďalšie analýzy. To treba ísť do ďalších, nielen obžových vydaných prác, ale do archívov vyhľadávať nové a nové ešte materiály a na tom ďalej stavať. Čo teda chcem tu povedzme slúbiť, čo máme momentálne ako prvoplánovú záležitosť. My na hodže zase potrebujeme dostať aj pre tých zahraničných čitateľov. Takže my, čo chceme ako prvý krok momentálne spraviť, bude určitá selekcia z tých štyroch kníh o Milanovi Hodžovi, možno teda aj dopracovanie a prehodnenie niektorých tých príspevkov a vydanie ďalšieho spisu, väčšieho, teda to z čieho o Milanovi Hodžovi v angličtine. To si bereme teraz ako kľúčovú úlohu, najmä zasa v súvislostiach toho, čo nás čaká, toho, čo Slovensko čaká v druhom po roku 2016 a potom sa budú na Milanovi Hodžovi robiť ďalej. Aj už v tých súvislostiach paralelne pripravujeme knihu o Antonovi Štefánkovi. Anton Štefánek ako sociológ, o tom už sa niečo síce napísalo, ale Anton Štefánek ako osobnosť a najmä Anton Štefánek ako politik. Anton Štefánek ako politik veľmi blízky Milanovi Hodžovi. Aj tieto súvislosti potrebujeme zasa ďalej rozvinúť. Potrebujeme ďalšie kľúčové slovenské osobnosti v rámci agrárnej strany, čiže zasa rozpracovaný je aj Pavel Blaho a tak ďalej. Takže toto sú naše úlohy na najbližšie obdobie, ale pochopiteľne Milanov asi biografiu zaslúži. Takže šťastie je to odpoveď. Šťastie je to odpoveď. Bola tu kniha Milan Hoča, štátnik a politik v troch vydaniach. V anglickej verzie teraz sme vydali 4 knihy, kde sme rozpitvali jednotlivé oblasti činnosti Hodžu. No samozrejme žiada si to syntézu. Žiada si to syntézu, ktorá už nemusí byť písaná, jednoznačne pozitivisticky, faktograficky, ale tak trošku už povedal by som skôr to ťahnuť do tej filozoficko-politologickej roviny. Aby sme poznali to Hodžové myslenie, pretože už sa môžeme odvolávať na štúdie práce, ktoré tu boli spravené. Ale samozrejme, to sú plány, predstavy, hudba budúcnosti, čiže to všetko sa môže zmeniť, viete, že akadémia v prestavbe a tak ďalej. Takisto historický ústav, tu pán doktor historicky vie, koľko bolo plánov a krásnych, a dostalo sa to kde si úplne inde. Ale to nič, samozrejme, je tu záujem, je tu zámer takúto knihu spraviť. Čiže toľko k Milanovi Hodžovi. Dámy a páni, ja by som sa vám poďakoval za vašu účasť na dnešnom stretnutí a pozval vás do vedľajšej miestnosti na čašu vína. Čas sa naplnil, čiže zostáva nám už len pohostiť. Nech sa vám páči, ste vítaní.